S materskou školou na Budovateľskej ulici v Brezovej pod Bradlom sa v stredu 26. júna lúčili budúci prváci. Dopoludnia sa všetky deti zabávali na školskom dvore na bublinkovej show. Celá škôlka si užila bublinky a veľa srandy a zábavy. Popoludní po dobrom obede začala oficiálna časť rozlúčky. Hoci sa so škôlkou lúči iba 6 predškolákov, trieda praskala vo švíkoch. Na budúcich prvákov sa prišli pozrieť celé rodiny. Namačacie svedomie, že budeme dobrí žiaci, nikdy žiadni poškoláci. Učiť sa usilovne budeme, pretože peťky nechceme. Niektorým vypadla aj slzička dojatia a nechýbali ani kvapky potu z rozlúčkového tanca. Deti obdržali osvedčenie o absolvovaní predprimárneho vzdelávania a mali darček na pamiatku. Na záver dobre padlo aj drobné občerstvenie a prechádzka do parku pri autobusovej stanici, kde deti s pani učiteľkami umiestnili tablo. Dovidenia škôlka, veľa úspechov v škole.